Dobrý deň prajem, lebo som vás privítajú svojho ďalšieho let's play, prepáčte, nie let's play, vlastne toto ide vlog, kde špeciál za už okolo 50 alebo aj viac odoberateľov. Takže toto je asi tak druhý alebo tretí špeciál, neviem, no uvidíme. A som si pozval svojho kamaráta Ignáca, teda vlastne nie, Lukáša Gejetu. Ahoj, ja som Lukáš Gejeta. Dobre, ukludni sa, skúdne si kozy. No, dobre. O čo som chcel hovoriť? Chcel som vás poďakovať za tých 50 odoberateľov a taktiež som chcel urobiť také malé promo na moje nahrámky. Takže máme dve verzie. HTV, vidíte to dobre? Do PC, to je výrok Let's Playera 2014 ešte. A taktiež ešte v druhej verzii Let's Player je King. Teraz vám o týchto nahrávkoch dačo povie môj kamarát Lukáš Gejeta. Ahoj, Kiko, takže toto sú úplne nové náramky, vidíte to? Sú nádherné, čačané sú, peknučké. Áno, sú peknučké. Vidíte, sú na pekného materiálu, boli nejaká debilinka asi, takže skúsime ich pevnosť. Tak, počkajte. Ľahká pomoc na to. Takže no, máme, je to opravené, ako si môžete všimnúť, no je to opravené, takže môžete takéto nahrávky môžete používať kdekoľvek, na záhrade, bavenie a čo ja viem kde, takže môžete ho nosiť, na ruke ho môžete nosiť, taktiež ho môžete nosiť na prste, taktiež aj na pere, kľudne si ho môžete dať na pero, po prípade ak máte problémy s erekciou, tak si nemôžete to pero podvihnúť, vidíte? A ak ste náhodou homosexuáli, tak sa môžete spojiť so svojím kamarátom takto. Vidíte, no, takto sa spojíte v jedno. Ten taká homosexuálna obručka. Takže týmto by som toto video chcel ukončiť. Ďakujem vám za pozornosť, lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte a čauko. A ešte nakoniec, ešte jedna dôležitá vec, ktorú by som chcel povedať. RIP MR Kostička 111 a starý kanál Adama Drčiša. Dúfam, aspoň, že si Adam Drčiš založil nový kanál, lebo tí skurvení buzeranti z Google.